Môj najmoment bol asi cesta vlakom, tá interaktívna. Keď som konečne mohol vyťahnuť svoj Kapitán Amerika štít po celej tej dobe, čo som ho tak dlho robil. Energetik emócií a vlastne sa je tým tak... Môj najmoment bol, keď bola dlhá túra a ja som na nej spadol len 12 krát namiesto 15, ktorých som odhadoval. Keď nám dáte svoje 2%, tak možno budeme chodiť normálnymi trasami. Ešte budete vedieť, kde vaše deti sú. Ver si prístup bližšie. Keď si nám dal zuby, keď si nám dal zuby, nikomu verí, nikomu nie. Ty veríš, všetkým je to zábava. Každý chodí svojím tempom. Budete stretávať rôznych ľudí v labyrinte. Niektorí možno pôjdete kúsok cesty. Najviac sa mi páčil test charakteru, čo bolo teda, že nám dali nejaké príbehy a mali sme povedať, ako by sme sa chovali. Ale ešte druhá najlepšia aktivita bolo večerná, dajme tomu party. A kvôli tomu som si vybral aj tohto psíka. Ja som Zuzka a plnili sme rôzne výzvy. Nevedeli sme, do čoho sa púšťame a ja som sa prihlásila na také prekvapenie, čo bolo, že nechala som si zapáliť ruky. Joši a jeho rodičia Emilovi vyhoveli a pozvali ho na tradičnú japonskú večeru. A tú kartu som si vybrala, lebo tam je psík, ktorý dostáva darček a prekvapenie. Ja som Dominika a vybrala som si kartu, kde sa pes pozerá na troje zatvorených dverí, a to preto, lebo sme mali test charakteru a nevedeli sme, čo nás čaká a museli sme sa rozhodnúť. Takže ja som Sabi. Túto kartu som si vybrala preto, lebo sa mi páčilo večerné prekvapenie, čo sme nečakali všetci, že sme si mohli zatancovať, že sme si to mohli užiť. Tuto jeden je taký had, krásny na krku, ktorý sem príde, aj keď má manžela. Kto má ten had?